Žila raz jedna žena, ktorá nemala deti. Rozhodla sa, že pôjde k čarodejnici. Bola to dobrá čarodejnica. Dala žene jačmenné semienko a povedala: zasaď ho do zeme a uvidíš, čo sa stane. Dievčatko bolo celkom maličké, nebolo väčšie od palca. A tak jej dala meno Palculienka. Ach, aká si len pekná. Ktože si? To som ja. Som to ja, som to ja, som to ja. Nedaleko domčeka, v ktorom žila Palculienka, tiekol potôčik. Ten sa vlieval do rieky. Na jej bahnistom brehu žili dve žabky. Žaba mama a jej syn žabiačik. No, dobre sme si zajedli, teraz si môžeme pospať. Trošku sme si pospali, kvák, teraz si môžeme zajesť. No, trochu sme si zajedli, zase si môžeme pospať. Kvák, už nebudem spať. Nebaví ma to. Tak sa teda ešte raz najedzme. Ani jesť ma už nebaví. Tak si niečo vymyslí, čo by si chcel robiť. Keď mňa nič nebaví. Ako to, že ťa nič nebaví, keď si ešte nikdy nič nerobil? Mňa to nebaví už vopred. A čo keby si sa predsa len niečo naučil? Nechcem sa učiť. Chcem sa ženiť. Deň sa skončil. Prišla noc. Bola teplá a tak Palculienka spala pri otvorenom okne. Spala v maličkej postielke, ktorú jej spravili z orechovej škrupinky. Ležala na belasých fialkách a prikrývala sa ružovým lupienkom. Pokojne a tížko oddychovala, keď tu zrazu... Tichšie, aby si ju nezobudil. Tak čo? Pekná nevesta. Pekná, naozaj pekná.
škoda, lenže nie je zelená. Je to nič. Keď budeš žiť s nami, určite zozelenie. Odnesiem ju radšej na bezpečnejšie miesto, aby si to náhodou nerozmyslela. A zajtra vám pripravím svadbu. Priprav sa. Na čo sa mám pripravovať? Veď už som pripravený. Radšej si trochu pospím. Kde to som? Ako som sa sem dostala? To ste ma vy sem priniesli? Čo chcete so mnou urobiť? Chcem ťa vydať za môjho syna, moja milá. Ale ja sa nechcem vydávať. Neboj sa, keď ho uvidíš, budeš sa chcieť. Môj syn je totiž živočích najvyššej kvality. Krásavec, presne ako ja. Chcem sa vrátiť domov. Nerozprávaj hlúposti, po svadbe budete bývať v našom kvalitnom byte. A kde bývate? Trsti, na kvalitnom tichom mieste. Ráno si spolu so synom prídem po teba. Zatiaľ, dovidenia. Aj ty to cítiš? Čo? Voda je akási slaná. Naozaj máš pravdu. Či sa len naša riečka nepremenila na more? Ešte to by nám chýbalo. Rýchlo sa poďme pozrieť. Dievčatko, a prečo plačeš? Chcú ma vydať. Preto nemusíš plakať. Ale za žabu. No, to je strašné. To sa nikdy nesmie stať. Nedá sa prehryznúť. Teraz mi je ľúto, že nie sme zubaté šťuky. Čo budeme robiť? Vstávaj, synček. Už je čas ísť na svadbu. Niečo dobré by som si zajedol. Veľa vážený rak. Nemohol by si nám niečo prehryznúť? Dnes som už raňajkoval. Ale my sme nemysleli na jedlo. Chceme zachrániť jedno dievčatko. Potrebujeme, aby si prehryzol a uvoľnil lekno. Dievčatá ma vôbec nezaujímajú. Ale pochop, milý rak, chcú Chcú ju vydať proti jej vôli. Prečo ste mi to hneď nepovedali? Veď viete, že ja som rak. Svadbu nechcem, veru tak. Som rak pustovník, nažívam si ako ník. Rýchlo mi ukážte cestu. Tak dobre. Teraz sa už môžem aj oženiť. Kde mám svoju nevestu? Kvák, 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 kvák. Už idú. Kvák, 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 kvák. Ach, aký je škaredý.
Márne sa ponáhľaš, nám neujdeš. Ťahajte silnejšie, silnejšie. Kto ste? Chrúst. Chrúst. Gentleman. A toto je moje bydlisko. Ako sa mi u vás páči. Ak chcete, moja milá, môj domov sa stane aj vašim domovom. Môžeme tu bývať spolu. A nebudem vám prekážať? Prezradím vám svoje najvrúcnejšie želanie. Staňte sa mojou ženou, ste prekrásna, prekrásna. Vaša ponuka prišla tak nečakane. Dovolte mi, aby som porozmýšľala. Ja som gentleman a počkám na vaše rozhodnutie, ale dúfam, že neodmietnete, keď vás pozvem na malú prechádzku. Aké úbohé stvorenie. Má iba 2 nôžky. Áno, 2 nôžky majú. To je strašné. A dokonca ani fúziky nemá. Ale za to má veľmi tenučký driev. Hrozné. Vyhlasujem dámsku volenku. Je mi vás naozaj ľúto. Ako ste si len mohli s vaším dobrým vkusom vybrať také úbožiatko. Ach, krúťte ma, krúťte. Žiaľ, musíme sa rozlúčiť. Ale prečo? Pretože sa okrem mňa nikomu nepáčite. Želám vám veľa šťastia. Celé leto prežila Palculienka sama samučičká v neznámom lese. Z trávičky si uplietla postielku a zavesila ju pod list lopúcha, aby jej do nej nenapršalo. Jedávala sladký peľ z kvetov a pila rosu. Tak sa minulo leto. Prešla aj jeseň a blížila sa zima. Prepáčte, nevedela som, že tu niekto býva. Niekto? Ja vôbec nie som niekto. Som polná myška. Podolu do mojej izbičky.
netancuješ? Lebo mi je veľmi zima. A prečo sa stále trasieš? Som hladná a je mi naozaj zima. Aj som sa zohriala, aj som sa nasítila. Keď je iba tak málo, môžeš zostať celú zimu u mňa. Budeš mi pomáhať v domácnosti. Môžem vojsť? Vy, pán sused, môžete vždy. A čo vaše zdravie? Ste v poriadku? Som veľmi unavený. A čo ste robili? Rátal som svoje bohatstvo. Koľko mám zásob, ale nestačil som ich všetky porátať. Asi potrebujete nejakého pomocníka. Ešte že čo? Aby ma okradol? Musíte si vybrať spoľahlivého. Piti, prosím ťa, dievčatko, na chvíľu von. Musím sa so susedom porozprávať medzi 4 očami. Toto si prehod cez seba, aby si nezamrzla. Veď vy nejakého pomocníka nepotrebujete. Mali by ste sa oženiť, pán sused. Ale ženu treba živiť. A vy sama dobre viete, čo ženy všetko pojedia. Sú aj také, čo sa nasítia z polovičky zrniečka, pán sused. Iba ak v rozprávke. Nie v rozprávke, v skutočnosti. Počúvajte. Zamrzla. Ťuk, ťuk, ťuk. Ešte žije. Je aj veľmi krásna. Na kráse mi nezáleží, aj tak nič nevidím. No keď hovoríte, že málo je, to by mi vyhovovalo. Dobre, ešte porozmýšľam. Pol zrniečka na deň. Na deň to nie je veľa. Ožením sa. A za rok má 365 dní. A pol zrniečka na deň. To je 182,5 zrnka do roka. Za rok to už nie je až tak málo. Nie. Neožením sa. Zobuď sa, milá lastovička. Prišla jar. Slniečko. Keby si mi nepomohla, už nikdy viac by som nevidela slniečko. Ďakujem ti za všetko. Želám ti veľa šťastia. Aj ja tebe, milá lastovička. Krč,
ťažko preratúval celú zimu, jar, aj celé leto a nakoniec sa na jeseň rozhodol, že sa predsa ožení. Dievčatko, narodilo si sa pod šťastnou hviezdou. Blahoželám ti. Práve ťa prišiel popýtať o ruku náš sused. O mesiac sa staneš škrtkovou ženou. To nič. Od šťastia sa nezomiera. Zľutujte sa nado mnou, milá gazdina. Nevydávajte ma za krtka. Čo to hovoríš, dievča nešťastné? Lepšieho muža, ako je náš sused, nikde nenájdeš. Je slepý a ešte aj bohatý. Je to poklad. Taký kožuch, ako má on, nenosí ani kráľovná. Ale ja nechcem ísť za krtka. Netáraj hlúposti. Ak neprestaneš plakať, pohryziem, čo? Radšej si pekne sadni a pripravuj si svadobné šaty. Poľná myška zavolala Palculienke na pomoc 4 šikovných pavúkov. A prišiel deň svadby. Je už všetko pripravené, milá moja? Pripravené. Milá moja, mám tu česť predstaviť vám svojich priateľov. Sú to veľmi vážení krti. Prosím vás, aby ste si ich ctili a dobre s nimi vychádzali. Milá moja, ja som sa rozhodol, že vám dám svadobný dar. Splním vám akékoľvek želanie. No tak si želajte. No prosím. Dovoľte mi, aby som sa mohla rozlúčiť so Slniečkom. S kým? So Slniečkom. To je veľmi smiešné želanie. Nemám pravdu, vážení krti. Máte úplnú pravdu. Slnko je zdroj tepla i svetla. A potrebujú krti svetlo? Nie! Želajte si radšej niečo iné, moja milá. Nemám iné želanie. Nož čo, keď som to raz slúbil, choďte a rozlúčte sa, ale nebuďte na Slniečku veľmi dlho. A čo budeme robiť zatiaľ my, veľa vážení krtí? Čo keby sme ešte raz všetko porátali? Výborne! 5x5, 25, 5x8, 40, 6x6 je 36, 2x2 sú 4. Maj sa dobre, žiarivé Slniečko. Už ťa nikdy viac neuvidím. Maj sa dobre. Dobrý deň. Lastovička. Som rada, že ťa znova vidím, dievčatko. Kam letíš? Do teplých krajín. Vezmi ma so sebou. Veľmi rada.
Palculienka, už sme tu. Vyber si tú najkrajšiu kvetinku, v ktorej budeš bývať. A ja budem vždy na blízku. Aha, tu. Ako sa voláš? Krásavica. Palculienka. Palculienka? Palculienka? Ach, máš prekrásne meno. Staň sa mojou ženou. Palculienka. Ak ma odmietnete, zomriem od žialu. Ach, zomieram. Budem tvojou ženou.